Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska tu máme taký menší pantrik, to tam dole, to si nevšimajte, hej. Toto je jeho bicykel. Bicykel? Nevadí. Jeho skateboard, máme si. No. Tu máme taký menší pantrik, tu máme railu, toto je... A nemôžeme na to deti moc. Moja raila, moja. Moje vidíte, krásne nakoniec. Ďurka. Moje. A jaščerové moje. Teraz si takto. No. Počkaj, čo by sme spravili tak? Ja neviem, ja vyskúšam taký trik. Tuto. Trik, okej. Toto? Tak taký čikičen. Ja skúsim tak. Krásna. Ty než nevidel? Čiže niečo poviem. Idem takto. Čo? Vidíš. Potom takto vyskočím. Spravím layeru, takto. A ľudia, my nesme profesionálni, my sme začiatočníci. Dobre, ukáž. Okrem jeho. No, okrem ja som. Ja ho to učím. Čakaj, nevidím, dobrý? Takto, otočím. Ukáž. Takto, hop. Krásne. Takto. Dobrý. A potom to nekrápa. Okay. Takto, hop. A to bolo dobré. A to by bolo všetko. To mňa. Tak teraz ide on. Tak poď. Tak si trošku nezastavím. Okej. To máš aké dobré. Keď chcete ľudia, môžete si to kľudne kúpiť, akože tieto rampy, No, je to dosť drahé. Toto stálo 100 eur a toto 50. No nie som si istý, ale určite toto stále, lebo toto sú najlepšie rampy na svete, oni majú také dobré rampy. No a teraz ideme ja. Počkaj. No dobre, ja. No. Trošku sa nám skoro pokazili. Opravím. Dobre, môžeme ísť. Tak poďme. No poď, začám. Hop, dobre. On je profik, dobre, nikto ich nevidel. Nikto nie to fix, dobre. Ide takto. Zem si dá rampu, vyskočí. Potom dá takýto grind pekne. Skočí dole, dobre, nevadí. Ja si to prehodíme takto. Dobre, takto, vyskočil. Dobre, dal layeru. Tak, takto. Prehodím ruky. Prehodí ruky, tak, Jasne. krása. Tak, teraz si takto Neviem, zase či sa nám to spraví. podarí. Dobre, nič. Nikto nič nevidel. Dobre. Grindy. Dobre, dole. Potom tuto takto vyskočí pekne. Držíme. Hop. A nenatáča tých ľudí ďalších, dobre? OK. To sa rýchlo takto prevedím, nikto nič nevidí. Dobre. To bol strih. Aha. Dobre, hop. Jasné. Takto. Grindy, zase dole. Potom sem. A asi bum. No, hotovo. Dobre. Takže, ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať odber. A to bolo asi tak všetko. Kebyže chcete vedieť, tak tuto pracujeme s takouto značkou. Volá sa tuto co máte. Handmade, kľudne si to stopnite, hej. In Germany. Kľudne si to napíšte celé, je to lepšie, kľudne si to napíšte celé. Kľudne si to napíšte celé, sú odtiaľ asi aj tie layery, predpokladám. Really, no oni majú také covery, takže hej. A Potom nájdete tam kľudne nejaké vypredajú aj fingerboardov, kľudne si napíšte fingerboardy. Táto značka má veľmi dobré fingerboardy, to keď si napíšete, tak Presne tak. nájdete mega dobrý. Alebo ešte k tomu máte napríklad, keď si nájdete na internete, že rampy na fingerboardy, tak tam sú také pantriky a k tomu majú veľmi takto, toto. Toto tam není, lebo toto tam možno, že bolo a majú tam... Hej, to tam bolo. Majú tam pantriky a hociaké vecičky a potom... Nie je to moc drahé a k tomu máte ešte nejaké fingerboardy, kolobežky. Je to. Takže Takže pozrite takto. Dúfame, že sa vám Takéto. videjko ľúbilo. Ak áno, tak dajte like a odber. A čau.